364 ženichov došlo a predstavte si, nevybrala si. Tak sa otec kráľ rozhodol, že urobí turnaj. A víťaz turnaja dostane princezinu ruku, priatelia, nikto to nečakal. Na to sami rytieri. Aj táto zbroj je nebezpečná, potles. Panoši, bojujte. Pozor, plašite kone, chlapi. Bielý alebo čierny? Bojujte sa. Oj. Musíme to znova, dolu z kopca. Zapíšte ho! Hej. A pozor, spomalená finta, dramatický záber, ktorý je možný len a len. A pozor! Pozrite, aké finty! Pána Beka! A pozor, priatelia, žongovanie je náročné, lebo každú loptičku musí sledovať jedným okom. To znamená, keď má 3 loptičky, niečo nám chýba. Potles! Premiéro vystiera! Najmocničkovia chcela podkúť! Čierny rytier, áno. Predvádzacia jazda. Ručná brzda dolu aj nebe. Ale očujem vás. Tak to nebude mať žiadne bodíky, žiadna stuštička, žiadne venčeky. Sústredil sa a minul. Obávam sa, že petrolejové lampy, ktoré svietia na pódium, nevyhovujú. Kopia, plný trísk a pozranie. Pozor! Ale nie ty, princezna, pozor! Oni pozor, pozor! Rytier idú. Áno, domíráno, bielý rytier! No, čierny fúj, áno. Bielý si to užíva, vlajky a princezna odovzdá stužku. Komu odovzdá stužku? Čo, čiernemu? A čiernemu? Bielý, aplaus! A sa vám to páči, môžete aj podpieskať, nebojte sa! Je šikovná! Už vtedy, priatelia, si dávali športovci staroveky príľby, ochranné prostriedky boli nutné. Áno, aby sme zabrali krvi, naše lancety sme opatrili ochranou na konci, samozrejme, aby sme neoblížili ani zvieraťu. Pozor! Prebeh. Oni sa zameriavajú, priatelia. Prv vidno z tej helmy, takže oni sa zameriavajú. Hej, pán, sa spašil černý koň! Fotografiálnu pozor! Černý rytier, dajte si toho koňa do poriadku! Pane! No, dobre, ešte špára. To sa stávalo často, hlavne keď sa fotilo bleskom. Už vtedy sa fotilo bleskom. Čo je? Dostal defekt, priatelia, odkaz. Toto som nevidel. Áno, zásah. Bielý rytier stráca vládu nad koňom. Zastavte koňa! A ideme, princezna máchla. A špeciálne pre vás, nevšimajte si nikto panoša, ktorý tam ide, on tam nie je. Len preto, aby ste videli trik, ktorý na obrazovkách potom vyzerá dramaticky. A spomaleno môže. Čo je to? Veď rozprávky sa končia,